Dnešný diel bude troška taký neštandardný, nebudeme nič prerábať, ale budeme sa venovať téme, ktorou sme často dopytovaní a konfrontovaní. Téme, ktorá naozaj rezonuje a ktorá je hádam aktuálna v každej jednej záhrade, pretože nejde o nič iné ako o vyvýšené záhony. Budú to reálne vyvýšené záhony zo Slovenska, mnohé z nich sme pre vás vybudovali my sami. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.